Ahoj, Elizabeth. Ahoj, ako sa máš? Vyzeráš fantasticky. V čom je tvoje tajomstvo? Ďakujem, mojim tajomstvom je biokeramia. Biokeramia? A to je čo? No teda... Ak chcete aj vy vyzerať dobre, schudnúť v rekordnom čase, ale neviete, čo je biokeramia, nezúfajte. Nemusíte nič brať, nemusíte neustále trénovať, ba čo viac, nemusíte sa ani trýzniť diétami. Stačí, ak nás budete pozorne sledovať v nasledujúcich minútach. Ahoj, vítaj v našom štúdiu. Ďakujem. Zdravím aj vás. Dnes budeme rozobrať veľmi zaujímavú tému, ktorá sa dotýka mnohých z nás. Čo ty na to? Výborný nápad. A o čom budeme hovoriť? V našom dnešnom špeciálnom programe by sme chceli pomôcť baculatým, brúškatým ženám s hrubšími stehnami. Veď sú to veci, ktoré neskrášľujú naše telo. A celulitídu ani nespomínajme. Veru nie. Veď aké ťažké je sa jej zbaviť. Tak teda počkaj. Dnes našim milým divákom predstavíme jednu novinku. Produkt, s ktorým môžu vyzerať lepšie. Super, tak sa na neho pozrime. Momentálne dostupné produkty na trhu síce sľubujú veľa, ale len málo alebo vôbec nič z toho nesplnia. Väčšina je nepohodlná a neprinášajú ani žiadny výsledok. No a materiál niektorých z nich radšej pomlčím. Pokoj, pokoj, neoplatí sa nad tým vzrušovať. Teraz konečne každý môže spoznať biokeramiu, formovač postavy s názvom Fear Slim, s ktorým môžete schudnúť hoci aj o dve veľkosti. Môžeš schudnúť v rekordnom čase. Tvoja pomarančová koža môže zmiznúť a ani nevidno, že ho máš na sebe. Fear Slim nie je len novým formovačom postavy na trhu, ale vďaka nanotechnológii biokeramie môže okamžite sformovať postavu. Pomôže vám zbaviť sa zbytočných kýl tam, kde to chcete. A ešte sa aj pustí do boja s celulitídovou pokožkou. 5000 nanočastíc Fear Slimu dokáže zachytiť energiu vyrábanú telesným teplom a opätovne ju využiť. Zvyšuje teplotu tela, povzbudzuje cirkuláciu krvi, čím urýchľuje metabolizmus a tak vy môžete začať chudnúť a vyzerať úžasne. Faldy, brúško, kazia mi radosť zo života. Ak si zoberiem Fear Slim, hneď vyzerám chudšie. Pri stálom nosení funguje aj ako spaľovač tukov. Je to vďaka nanočasticiam a dôkazom je váha. Kúpila som si už množstvo šnurovačiek, ale ani jedna nemala taký efekt ako Fear Slim. Je to kvalitný produkt, ktorý formuje moju postavu presne tam, kde treba. Mám plochšie brúško, dvihne mi zadok a navyše ukrýva tukové vankúšiky. S Fear Slimom sa cítim krajšia. Jeho nosenie je pohodlné a podarilo sa mi zbaviť celulitídy. Ukazuje váha a meter veľmi veľa. Predstavujeme vám fantastický Fear Slim. Tento jedinečný formovač postavy, s ktorým môžete byť chudšia hoci aj o dve veľkosti a môžete stratiť zhmotnosti v rekordnom čase. Tieto častice absorbujú telesné teplo a spaľujú tuky. Bleskovo môžem zmeniť svoju postavu. 5000 špeciálnych nanočastíc akumuluje energiu, spaľuje tuky a vďaka tomu môže začať chudnutie. S Fear Slimom som oveľa krajšia, už som s ním schudla 7 kíl. Milujem ho, jeho nosenie ma vôbec neruší. Fear Slim odporúčame ženám aj mužom. Biokeramia, vrchná časť, zakrie prebytočné kilogramy v oblasti drieku a bokov. Šortky formujú stehná, zadok a brucho. Fear Slim môže byť teraz váš za neuveriteľne priateľnú cenu. Ale ak nám zavoláte hneď teraz, obdarujeme vás špeciálnym Fear Slim pásom proti tukovým vankúšikom brúška. Toto je zázrak biokeramie, s ktorým môžete byť príťažlivejšia a chudšia. Je to neprehliadnuteľná ponuka od Mediashopu. Vyzeráš tak výborne. Prosím, prezrad nám svoje tajomstvo. Teraz som si dala Fear Slim a hneď som chudšia o dve veľkosti. Navyše ani nevidno, že ho mám, keďže na ňom nie sú žiadne švy ani ohyby. Ukážme Fear Slim zblízka. Toto sú biokeramické častice, ktoré sú kombináciou špeciálne vyberaných minerálov, hliníka a oxidov kremíka. Je to špeciálna metóda, ktorá môže úspešne odstrániť nadbytočné kilá a môžete vyzerať fantasticky. A prečo používať Fear Slim biokeramiu? Pretože je to jeden z tých materiálov, ktorý sa najlepšie prispôsobuje ľudskému telu. Biolátky spolupracujú s telom a tak sú oveľa účinnejšie. Materiál budúcnosti v súčasnom produkte vo Fear Slime. Je úžasné byť matkou. Pôrod však výrazne ovplyvní postavu. Môžeme pribrať, telo sa nám môže zdeformovať, môžu sa nám objaviť faldy, ktorých sa veľmi ťažko zbavuje. Fear Slim som si kúpila pred 3 mesiacmi. Jeho účinok bol takmer okamžitý. Pri jeho každodennom používaní môžem dokonca spáliť aj nejaké kalórie. Je veľmi dobré, že je dvojdielný. Je oveľa pohodlnejší ako jednodielne kusy. Nosím ho každý deň a ani ho nevidno. Vďaka Fear Slimu som už schudla 8 kg. Vyzeráš dobre. Ďakujem. Pre mňa je to veľmi dôležité.
Doprajte si aj vy. Používajte kvalitné produkty, používajte FirSlim. Formovač postavy, ktorý je zhotovený z biokeramie a má tri hlavné prednosti. Po prvé, môžete schudnúť hoci aj dve veľkosti. Po druhé, schudnúť môžete prirodzeným spôsobom. A nakoniec môžete predísť tvorbe celulitídy. A ako to môžete dosiahnuť? FirSlim sa skladá z troch komponentov. Ženy aj muži ho môžu používať rovnako. Biokeramia, vrchná časť, atakuje brucho, faldy a prebytočné kilogramy. Šortky formujú stehná, napínajú zadok a púšťajú sa do boja s pomarančovou kožou. Darčekový pás je zasa ideálny na boj proti tukovým vankúšikom okolo brucha. Tri výhody v jedinom produkte vo FirSlime. Váha a meter ukazujú priveľa. Predstavujeme vám fantastický FirSlim. Tento jedinečný formovač postavy, s ktorým môžete byť chučia hoci aj o dve veľkosti a môžete stratiť na hmotnosti v rekordne krátkom čase. Tieto častice absorbujú telesné teplo a spaľujú tuky. Bleskovo môžem zmeniť svoju postavu. 5000 špeciálnych nanočastíc akumuluje energiu, spaľuje tuky a vďaka tomu môže začať chudnutie. S FirSlimom som oveľa krajšia, už som s ním schudla 7 kg. Milujem ho, jeho nosenie ma vôbec neruší. FirSlim odporúčame ženám aj mužom. Biokeramia, vrchná časť, zakrie prebytočné kilogramy v oblasti drieku a bokov. Šortky formujú stehná, zadok a brucho. FirSlim môže byť teraz váš za neuveriteľne priateľnú cenu. Ale ak nám zavoláte hneď teraz, obdarujeme vás špeciálnym FirSlim pásom proti tukovým vankúšikom brúška. Toto je zázrak biokeramie, s ktorým môžete byť príťažlivejšia a chučia. Zavolajte a objednajte si ho hneď teraz. Je to také jednoduché, zavolajte hneď teraz. Nepremeškajte túto veľkolepú ponuku. Veď teraz môžete dostať do daru biokeramický pás, ktorý vyhladí a prehreje oblasť brucha a môže znížiť nepríjemný tuk. Ale nezabudnime ani na mužov. FirSlim môže byť ideálna voľba aj pre nich, pokiaľ chcú vyzerať lepšie a chcú sa zbaviť svojho brucha. Veru tak, ani jeden muž nestratí na šarme, ak si ho oblečie a bude s ním vyzerať lepšie. Nezabudnite, ak nám zavoláte hneď teraz, dostanete ako darček opasok. Prosím, zostaňte s nami a môžete sa dozvedieť ďalšie dôležité informácie o FirSlime. Priatelia sa boja priznať, že niečo také používajú. Hlúposť. FirSlim mi veľmi pomohol, nosím ho každý deň. Keď idem behať, dám si aj pás. Odkedy ho používam, schudol som 6 kg. Ukazuje váha a meter veľmi veľa. Predstavujeme vám fantastický FirSlim. Tento jedinečný formovač postavy, s ktorým môžete byť chučia hoci aj o dve veľkosti a môžete stratiť z hmotnosti v rekordnom čase. Tieto častice absorbujú telesné teplo a spaľujú tuky. Bleskovo môžem zmeniť svoju postavu. 5000 špeciálnych nanočastíc akumuluje energiu, spaľuje tuky a vďaka tomu môže začať chudnutie. S FirSlimom som oveľa krajšia, už som s ním schudla 7 kg. Milujem ho, jeho nosenie ma vôbec neruší. FirSlim odporúčame ženám aj mužom. Biokeramia, vrchná časť, zakrie prebytočné kilogramy v oblasti drieku a bokov. Šortky formujú stehná, zadok a brucho. FirSlim môže byť teraz váš za neuveriteľne priateľnú cenu. Ale ak nám zavoláte hneď teraz, obdarujeme vás špeciálnym FirSlim pásom proti tukovým vankúšikom brúška. Toto je zázrak biokeramie, s ktorým môžete byť príťažlivejšia a chučia. Je to neprehliadnutelná ponuka od Media Shopu. Faldy, brúško, kazia mi radosť zo života. Ak si zoberiem FirSlim, hneď vyzerám chudšie. Pri stálom nosení funguje aj ako spaľovač tukov. Je to vďaka nanočasticiam a dôkazom je váha. Kúpila som si už množstvo šnurovačiek, ale ani jedna nemala taký efekt ako FirSlim. Je to kvalitný produkt, ktorý formuje moju postavu presne tam, kde treba. Mám plochšie brúško, dvihne mi zadok a navyše ukrýva tukové vankúšiky. S FirSlimom sa cítim krajšia. Jeho nosenie je pohodlné a podarilo sa mi zbaviť celulitídy. Teraz sa poďme zhovárať o pomarančovej koži. Je to problém, s ktorým sa trápi mnoho žien, pretože naozaj neskrášľuje telo. Tak je. Koža z nej vyzerá hrozne. Ako to mám jemne povedať? Veru, riadne kazí zovňajšok. V skutočnosti už proti tomu vymysleli tisíce produktov. Na trhu je bohatý výber. Áno, existujú krémy, domáce výrobky, operačné zákroky, injekcie, ale výsledok, ako to mám povedať, nie vždy uspokojivý. Ale čo sa stane, ak súvisle trieme problémovú plochu a tak rozbijeme molekuly tuku?
Presne tak bojuje Firslim proti celulitide. Jeho nerovný povrch stimuluje kožu. Biokeramia odráža späť teplo a tak na tejto ploche môže teplota narásť. Môže sa rozbehnúť cirkulácia krvi, molekuly tuku sa môžu rozbiť a rozpustiť a môžeme im tak zakývať na rozlúčku a rovnako tak aj pomarančovej pokožke. Je úžasné byť matkou. Pôrod však výrazne ovplyvní postavu. Môžeme pribrať, telo sa nám môže zdeformovať, môžu sa nám objaviť faldy, ktorých sa veľmi ťažko zbavuje. Firslim som si kúpila pred 3 mesiacmi. Jeho účinok bol takmer okamžitý. Pri jeho každodennom používaní môžem dokonca spáliť aj nejaké kalórie. Je veľmi dobré, že je dvojdielny. Je oveľa pohodlnejší ako jednodielne kusy. Nosím ho každý deň a ani ho nevidno. Vďaka Firslimu som už schudla 8 kg. Vyzeráš dobre. Ďakujem. Pre mňa je to veľmi dôležité. Doprajte si aj vy. Používajte kvalitné produkty, používajte Firslim. Formovač postavy, ktorý je zhotovený z biokeramie a má 3 hlavné prednosti. Po prvé, môžete schudnúť hoci aj 2 veľkosti. Po druhé, schudnúť môžete prirodzeným spôsobom. A nakoniec môžete predísť tvorbe celulitídy. A ako to môžete dosiahnuť? Firslim sa skladá z 3 komponentov. Ženy aj muži ho môžu používať rovnako. Biokeramia, vrchná časť, atakuje brucho, faldy a prebytočné kilogramy. Šortky formujú stehná, napínajú zadok a púšťajú sa do boja s pomarančovou kožou. Darčekový pás je zasa ideálny na boj proti tukovým vankúšikom okolo brucha. 3 výhody v jedinom produkte vo Firslime. Váha a meter ukazujú priveľa. Predstavujeme vám fantastický Firslim. Tento jedinečný formovač postavy, s ktorým môžete byť chučia hoci aj o 2 veľkosti a môžete stratiť na hmotnosti v rekordne krátkom čase. Tieto častice absorbujú telesné teplo a spaľujú tuky. Bleskovo môžem zmeniť svoju postavu. 5000 špeciálnych nanočastíc akumuluje energiu, spaľuje tuky a vďaka tomu môže začať chudnutie. S Firslimom som oveľa krajšia, už som s ním schudla 7 kg. Milujem ho, jeho nosenie ma vôbec neruší. Firslim odporúčame ženám aj mužom. Biokeramia, vrchná časť, zakrie prebytočné kilogramy v oblasti drieku a bokov. Šortky formujú stehná, zadok a brucho. Firslim môže byť teraz váš za neuveriteľne priateľnú cenu. Ale ak nám zavoláte hneď teraz, obdarujeme vás špeciálnym Firslim pásom proti tukovým vankúšikom brúška. Toto je zázrak biokeramie, s ktorým môžete byť príťažlivejšia a chučia. Zavolajte a objednajte si ho hneď teraz. Je to také jednoduché, zavolajte hneď teraz. Nepremeškajte túto veľkolepú ponuku. Veď teraz môžete dostať do daru biokeramický pás, ktorý vyhladí a prehreje oblasť brucha a môže znížiť nepríjemný tuk. Ale nezabudnime ani na mužov. Firslim môže byť ideálna voľba aj pre nich, pokiaľ chcú vyzerať lepšie a chcú sa zbaviť svojho brucha. Veru tak, ani jeden muž nestratí na šarme, ak si ho oblečie a bude s ním vyzerať lepšie. Nezabudnite, ak nám zavoláte hneď teraz, dostanete ako darček opasok. Prosím, zostaňte s nami a môžete sa dozvedieť ďalšie dôležité informácie o Firslime. Priatelia sa boja priznať, že niečo také používajú. Hlúposť. Firslim mi veľmi pomohol, nosím ho každý deň. Keď idem behať, dám si aj pás. Odkedy ho používam, schudol som 6 kg. Aj teraz ho mám na sebe. Kto nenosí po pôrode formovač postavy? Firslim som si vybrala preto, že ho používala aj moja sestra. Vyzerala úžasne. Obliekla som si ho aj ja a hneď som sa premenila. Na druhej strane je veľmi účinný aj na pomarančovú kožu. Dobré je aj to, že ho nevidno. Skrášľuje a jeho nosenie je veľmi pohodlné. Kúpila som si už množstvo šnurovačiek, ale ani jedna nemala taký efekt ako Firslim. Je to kvalitný produkt, ktorý formuje moju postavu presne tam, kde treba. Mám plochšie brúško, dvihne mi zadok a navyše ukrýva tukové vankúšiky. S Firslimom sa cítim krajšia. Jeho nosenie je pohodlné a podarilo sa mi zbaviť celulitídy. Tak si teraz zhrňme prednosti Firslimu. Chcem začať ja. V prvom rade môžeš byť chučia, hoci aj o 2 veľkosti. Je pohodlný a praktický a nakoniec po zvážení tohto všetkého sa dá kúpiť za veľmi výhodnú cenu. Popri tom, ako ho nosíte nepretržite, môžete očividne ubrať z tukových vankúšikov vďaka účinku biokeramie a účinne sa môžete zbaviť celulitídy na svojej koži. To je úžasné. Navyše v televíznych ponukách kvalitných produktov od Media Shopu máme vždy nejaké prekvapenie. Ak nám zavoláte hneď teraz, dostanete od nás ako darček jeden zvláštny biokeramický pás. Stratiť môžete iba na váhe. Nepremeškajte túto príležitosť. Zavolajte a objednajte si ho hneď teraz. Váha a meter ukazujú priveľa. Predstavujeme vám fantastický Firslim. Tento jedinečný formovač postavy, s ktorým môžete byť chučia hoci aj o 2 veľkosti a môžete stratiť na hmotnosti v rekordne krátkom čase. Tieto častice absorbujú telesné teplo a spaľujú tuky. Bleskovo môžem zmeniť svoju postavu.
5000 špeciálnych nanočastíc akumuluje energiu, spaľuje tuky a vďaka tomu môže začať chudnutie. S Firslimom som oveľa krajšia, už som s ním schudla 7 kíl. Milujem ho, jeho nosenie ma vôbec neruší. Firslim odporúčame ženám aj mužom. Biokeramia, vrchná časť, zakrie prebytočné kilogramy v oblasti drieku a bokov. Šortky formujú stehná, zadok a brucho. Firslim môže byť teraz váš za neuveriteľne priateľnú cenu. Ale ak nám zavoláte hneď teraz, obdarujeme vás špeciálnym Firslim pásom proti tukovým vankúšikom brúška. Toto je zázrak Biokeramie, s ktorým môžete byť príťažlivejšia a chučia. Zavolajte a objednajte si ho hneď teraz.